Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Záverečne sme pristali v New Yorku. My sme pristali v New Yorku? Ok, už sme tu asi. Ja som si tak dobre pospal. Oh my god, toto poznáme každý. Je to New York. Ako želení ľudia. Sme v New Yorku. Musíme ísť na apartmán. No, úplne isté jak Brookhaven, ale je to troška veľšie. Musím si ísť nejaký ten apartmán, teda idem na apartmán. Dúfam, že, počkajte, musím si vybrať. Ja som si nebral akože záverečné peniaze, ale beral som si kreditnú kartu. Musím si ju ale nájsť. Kde? A mám ešte, áno, mám tu aj nejaké peniaze. Mám tu 110 eur, ale musíme to preplatiť asi ako doláre. Tak ideme sem. To je hotel teda. Ako nikto tu není, dobre, tak ja im to dám peniaze. Tak, mám to. A môžeme ísť hore. Ja idem na horné poschodie, ako... A je to aj... Pre mňa je to taký menší apartmaník. Dáme si to tu. Tuto máme... Toto. To je úplne pekný. To je tak pekné. Hej, tu máme aj výrivku. Hej, ideme si urobiť house tour. Teda skôr hotel tour. Že pri nástupu tu máme nejakú poličku. Tu máme hneď televízor. Tu si môžeme aj zapnúť. Pustíme si tam... Dávam niečo. Celko dobre. Nevieme. Kde si ten tik, pašpendiky. Tak poďme sem, tu máme najlepšiu sauna na svete. To sa budem kúpať. Teda vyhrívať. Tu mám ložnicu. Wow. A tu je kúpeľňa. Hej, musíme sa akože ísť určite niekde nájsť, lebo nie je tu vôbec ako kuchyňa. Vlastne v hoteloch nám je vlastne načo kuchyňa. Dobre, ideme sa vybaliť. Počkajte. Omluvte ma ľudia. Takže ideme, už som sa tu vybaliť. Tak, vybalil som si veci a môžeme ísť asi na jedlo, lebo som strašne hladný, ako tam boli v tom lietadlu tak predlážené veci. Znamená, že tu budú ešte viac predrážené veci. Asi pôjdeme do tejto, ja neviem, do nejakej reštiky proste. Najbližšia reštika je tuto. Asi toto je najlepšia reštika. A už sa tu mám. Musím si zobrať. To je ale dobre. Máme aj túto reštauráciu na našom, ale proste ako to je o mnoho lepšie, ale nezdražšie. Tak ideme. Ideme už. Tak sme sa tam aj najedli, ešte mi ich troška zostalo. Zoberme si niečo pustiť. Toto. Napríklad toto, asi kriminál. Ňam. A ideme sa kúpať záverečne do výrivky. Čakajte, ja si musím dať... Ne, to čo som spravil. To ja tak nechcem.
Tak. Dá sa tu vôbec aj sadnúť? Ona je vypnutá. Oh my god. To už chladí. To je tak teplé. Hej, to sa fakt hodí, táto červená. Hej, dáme modrú, je to modrá? Asi nie. Dáme tu fialovú, lebo to je určite pekné. Ňaňisko je tak pekne. Najlepší deň života je byť asi v New Yorku, ale keď Ameriku moc nemusím, ale to je najlepší deň života. Ideme na večernú prechádzku. To nič, to mi iba hučí. Hej, ako mohli by sme ísť tu niekde. Juhu! Počkajte. Ja idem skočiť. Nie, idem až potom skočiť. Wow! Do bazéna. Ja nepláčem po mňa. Juhu! Au, moje nohy. Jau, to ma bolelo strašne. Tuto video aj skončí. Zanechte like a odber.